No tak čo, tam začať? To začni nejakým pekným úvodíkom dojemným. No. Tá, to je dobré. Vážení poslucháči, vážení kamaráti, priatelia, rodiny, frajerky, známi, neznámi, kto nás pozná, kto vie, aj nevie. Vítame vás pri prvej časti futbalového podcastu Offside. Od mikrofóna sa hlásia, od mikrofónu sa hlásia Michal Maťašovský a Michal Žežábek. Vítame vás pri pre vás prvej časti. My tu už sedíme v štúdiu jak idioti po druhý krát a snažíme sa tento podcast nahrať pre vás a pre nás. A pevne veríme, že tentokrát to snáď vyjde. Prvá časť mala hodinu a bolo to krásne, bolo to skvelé, ale nikto z vás z nej nebude nič počuť. Uvidíme, koľko... Vyššie sily boli proti. Vyššie sily boli proti a hlavne brutálne zastaralá technika a naša mierna neskúsenosť. Uvidíme, koľko vydrží technika dnes, ako dlho to bude dnes fungovať a hrať a ako to dlho dnes pôjde. A taktiež uvidíme, aká bude nakoniec kvalita zvuku. Ak bude zlá, tak sorry, proste raz to pretrpte a ak je dobrá, tak sorry, proste sme dobrí. Tak sa s tým zmierte. Prvou vecou je, čo som teda už pri prvom prenose, ktorý nikdy v živote nebudete počuť, spomínal, tak... Michal, nechceš vypnúť ten... Oni. Krásne sme si to zapli ventilátorik, lebo je to horúce, jak z prdeli. No, díky. Tak, áno. Prvou vecou, čo by som chcel povedať, je, že sme sa rozhodli trošku nahrávať naše myšlienky, sem tam rozoberať nejaké vážnejšie témy. Dnes sa budeme venovať majstrovstvám sveta. No a prečo sme sa rozhodli pre tento podcast je to, že občas si myslím, že naše myšlienky by mohli byť zaujímavé aj pre iných ľudí a iných poslucháčov. A taktiež sme si povedali, že je zdravšie byť radšej v štúdiu a nahrávať to, ako byť v krčme. Čo som sľúbil aj kamarátovi Davidovi Petrušovi, ktorého pekne pozdravujem. A taktiež sme sa bavili o tom, že by sme nemuseli v kuse piť len pivo, ale mohli by sme sem tam kecať aj trošku profesionálne. No a na to mám len jeden odkaz. Tak, toľko profesionality. Ďakujem veľmi pekne. No a dnes si to tu snaď už o niečo lepšie užijeme a vychutnáme. Taktiež by sme chceli podotknúť, že síce máme niekoľkoročné skúsenosti s komentovaním a ja aj Michal, či už v rámci serveru Bet365 alebo v rámci komentovania pre Eurošport. Ale chceme povedať, že naše myšlienky budú občas určite neodborné. My netvrdíme, že sme nejakí profesionáli, že sme vyštudovaní doktori PhD futbalu a futbalovej taktiky a neviem čoho. Proste máme ten futbal radi a radi by sme sa k nemu sem tam nejak vyjadrili. Zároveň sú všetko naše myšlienky, nereprezentujeme žiadny profesionálny názor niektorého z našich zamestnávateľov, to v žiadnom prípade. Taktiež si budeme asi často robiť srandu z niektorých tímov, aj napriek tomu, že budú dobré. A budeme uctievať týmy, aj napriek tomu, že budú zlé. Proste také to je. Niekedy si máte súcit so slabším a niekedy sa vysmievate silnejšiemu. No a čo ešte? No bude to proste hlavne subjektívne. Nebude to nejaký ten spravodajský typ podcastu, kde iba zhrnieme to, čo je dobre známe. Stotožníme sa s tým, o čom sa píše, o čom sa hovorí. Ale proste povieme to, čo si naozaj myslíme my a ako to vidíme vlastnými očami. A hlavne to bude naozaj také uvoľnené pokecanie si a vyjadrenie našich dojmov z toho, čo sa vo futbalových sférach deje a nedeje a čo sa prípadne stane v tých najbližších dňoch a týždňoch. No a to je práve svetový šampionát, ktorý nám začne vlastne už za týždeň a jeden deň otváracím zápasom. Je to samozrejme turnaj, na ktorý všetci čakáme, hrá sa raz za 4 roky, takže čo si budeme hovoriť, bude to zase určite veľká paráda, asi už teraz sa na ňu obidva veľmi tešíme. Tešíme určite, budeme si to pravdepodobne odkomentovávať v našom štúdiu pre spomínaný server Bet365, takže ak sa budete nudiť, určite si nás zapnite, uvidíme, koľko toho bude. Uvidíme, pri koľkých vysielania budeme, predsa len máme obidvaja pracovné povinnosti, ale aj napriek tomu sa na to pripravujeme a chceme sa na to pripravovať spoločne s vami.
Chceli by sme pozdieľať nejaké naše názory a myšlienky k blížiacemu sa turnaju. Kto nesleduje futbal, tak snáď mu ho trošku priblížime. Kto ho sleduje, tak možno mu prídeme trošku ako lami, možno mu prídeme ako príliš veľkí odborníci, alebo že sa hráme na odborníkov. No, ešte raz opakujem, snažíme sa proste podeliť o myšlienky futbalu a priblížiť ho našim kamarátom, ale aj ľuďom, ktorí nás nepoznajú a chcú si to vychutnať. Na záver toho úvodu už len toľko. Ja som rodený východniar, takže ja sem tam zatiahnem na druhú slabiku, proste sa s tým zmierte, je mi to ľuto. No a Michal dlhoročne žije v Čechách, takže určite mu neraz ujde nejaké to české slovo alebo silný čechizmus, ktorý taktiež často zaškrípe ľuďom v ušiach, ale taktiež sa s tým proste zmierte, je nám to ľuto, je to tak. Aj tak nás budete počúvať a ďakujeme veľmi pekne. Takže toľko. A hlavne dôležité podotknúť, budeme radi za každú odozvu, za každý like, za to, že to budete šíriť, či už po svojom okolí, alebo aj do širokých, ďalekých vôd. Presne tak, netrpte sami, trpte spolu s viacerými, trpte so svojimi kamarátmi. Presne tak, no a budeme hlavne naozaj radi, keď budete aktívni, budete sa s nami deliť od váš feedback, či už pozitívny, alebo negatívny, aby sme sa neustále mohli posúvať ďalej. Tak, hej, dobre. No, prejdeme teda k tým majstrovstvám sveta, ako sme sa bavili a naznačili, o nich by sme sa chceli porozprávať. Je najväčší futbalový turnaj, každé 4 roky, ktorý sa hrá na svete, čo sa týka tých národných tímov, samozrejme v klubových je to Liga majstrov. Dnes je 6., takže ak sa nemýlim, o 9 dní už začíname. 8. O 8 dní už začíname s majstrovstvami sveta. Otvárací zápas, ak sa nemýlim, budú mať na starosti Rusi zo Saudskou Arábiou, to už je klasika, domáci tým hrá prvý zápas takmer vždy, až na občasné výnimky. Uvidíme, ako to dopadne. Najprv by sme sa chceli venovať téme tej trošku nepríjemnej, ale tomu, kto na majstrovstvách nebude. Budeme tu dnes spomínať, budeme tu počas majstrovstiev, možno ak sa nám podarí tiež nahrať podcast, spomínať nejaké tie týmy a hráčov. Budeme po majstrovstvách určite spomínať na to, ako bolo v Rusku, ako sa komu darilo, kto je majster sveta a kto zlyhal. Ale to, o čo asi už veľmi spomínať nebudeme a komu dáme šancu, sú hráči, ktorí neprídu. Veľké mená, mená, s ktorými sa počítalo, krajiny, s ktorými sa počítalo a krajiny, ktoré možno šokovali tým, že nepostúpili. Uvidíme. Uvidíme, koho tu dokážeme vysloviť v tejto chvíli. Tam sa to dá hlavne rozdeliť na dve také kategórie. Sú hráči, ktorí sa nepredstavia kvôli tomu práve, že ich krajina sa nekvalifikovala. Potom sú hráči, ktorí by si aj mohli zahrať, ale proste z nejakého dôvodu, či už zdravotného, alebo nominačného, alebo respektíve špatnej formy, si proste na šampionáte neodkopnú ani jednu minútu. Mohli by sme možno začať tými, ktorí sa neobjavia kvôli tomu, že ich krajiny proste na šampionáte nie sú. Mohli by sme ísť odzadu. Gianluigi Buffon, určite veľká legenda talianska, tento znášal veľmi špatne, keď sa Taliani cez Švédov v baráži nedostali vlastne na záverečný turnaj. Keď už sme u Talianu, určite obrancovi ako Bonucci, Chiellini, záložník Marco Verratti, to sú podľa mňa asi také možno najväčšie talianské mená, neviem, či ťa ešte niekto tak napadá. No, keď tu tebe pozerám do notebooku, svieti ti tu brankár Donnarumma z AC Milano, to určite je meno, ktoré by sa dalo spomenúť, ale vlastne zhrme to. Taliansko nepostúpilo, nezvládlo baráž so Švédskom a čo meno, to pojem. A čo pojem, to minimálne 2 minúty, čo by sme tu o ňom mohli rozprávať. Naozaj Taliani, to je tým svetového kalibru, majstri sveta z roku 2006, fantastické renome. Bohužiaľ, dokonale im nevyšla kvalifikácia a baráž, ako som hovoril, so Švedmi tesne, ale nepresvedčivo. Ale u nich mi to trošku príde, či tam nenastane takéto obdobie útlmu, niečo ako Holandiania. Taliani boli zvyknutí vždycky na tých šampionátoch hrávať a teraz mi príde, že trošku nezvládli úplne takú plynulejšiu predstavbu toho týmu na mladšie ročníky a podobne. A predsa len nie je tam až toľko hviezd. Zhodou okolností ma ešte napadlo jedno meno, ktoré dávalo hodne gólov, Ciro Immobile. Ten dával 41 gólov v tejto súťažnej sezóne, čo je naozaj neskutočné. No, takže 41 gólov v sezóne v Láciu, 48 zápasoch.
a aj tak nebol zvolený za hráča sezóny podľa fanúšikov. Bol ním Lukas Leiva, pretože fanúšici Liverpoolu po tom, čo Leiva odišiel, sa nasačkovali na sociálne siete Lazia a prehlasovali všetkých Talianov a každého, kto mohol hlasovať za Immobileho a neviem za koho. A nakoniec Lukas Leiva, ktorý síce odohral fantasticky, myslím, že 45 stretnutí v celej sezóne, z tých asi 50, a dal síce iba 2 góly. Hral dobre, ale naozaj s ním sa proste nerátalo ako s hráčom sezóny. Presne tak. No a môžeme v rýchlosti prejsť aj ďalšie zaujímavé mená. Sú tam hodne Juhoameričania, pretože v Južnej Amerike to býva často divoké. Antonio Valencia s Ekvádorom, to bol tiež tradičný účastník posledných šampionátov. Chýbať bude určite Chile, hráči ako Arturo Vidal alebo Alexis Sanchez. No a určite aj trebárs Gareth Bale s Walesom, ktorý sa dostal na poslednom európskom šampionáte ďaleko. Toľko povedal by som možno najznámejšie mená z tých, ktoré sa neobjavia na šampionáte, pretože proste ich krajiny tam hrať nebudú. No a potom sú tu druhí hráči a to sú hráči, ktorí proste sa do tej nominácie nedostali. A to sú často dokonca ešte zaujímavejšie mená. To sú často zaujímavejšie mená. Samozrejme, nemusíme asi veľmi opomínať Francúzsko, ktorého reprezentácia Le Bleu prechádzala veľkým vydierackým škandálom. Stredopoliara Olympiku Lyon Valbuenu, tam 4 či 5 spoluhráči z reprezentácie vydierali. Mali jeho nejaké tie inkriminované fotky, odtedy sa to ťahá a vlečie s tými hráčmi. No a najväčším asi, neviem či viníkom, ale minimálne najväčšou obeťou, či už dobrom alebo zlom slova zmysle, jednoznačne Karim Benzema, ktorý bol najviac asi jedným z najviac zaplatených hráčov do tejto kauzy. A ten sa odvtedy v nominácii, tuším, už ani neobjavil od oktobra roku 2015. No a vyzerá to tak, že tréner Didier Deschamps ho už asi tak skoro ani nepozve do reprezentácie, čo samozrejme sa dá pochopiť, aj keď si myslím, že pri Benzemovej, pri Benzemových skúsenostiach a forme by mohol hráč trošku možno nájsť cestičku si do reprezentácie, ale tam skutočne už sa zdá, že dvere sú zavreté. Ďalej Dmitri Paje, keď už hovoríme o tých Francúzoch, bude chyba, zranil sa vo finále Európskej ligy, posledný sezónny klubový zápas na naozaj vysokej európskej klubovej sfére a bohužiaľ zranenie. To isté sa mu stalo v poslednom klubovom zápase roku 2016, potom nehral na Eure doma vo Francúzsku, teraz nehral na majstrovstvách sveta. Laurent Koscielny, hráč Arsenalu, bude chýbať, zranenie, ktoré si privodil v zápase s Atletico Madrid v semifinále Európskej ligy. Naozaj koniec sezóny bol pre Francúzov veľkým, veľkým utrpením. No a Francúzi podľa mňa hlavne doplácajú aj na to, že majú naozaj veľmi silnú generáciu, takže tam je tých možností hrozne veľa. Z takého dôvodu sa trebárs do nominácie nedostal ani Alexandre Lacazette, nevidíme tam ani trebárs talentovaného Adriana Rabiota. Kvôli zraneniu, ako už sme spomínali, Koscielny a tých francúzskych naozaj veľmi kvalitných hráčov, ktorí sa do tej konečnej vysnenej nominácie nedostali, je veľmi veľa. Prepáč, ja ťa len opravím, ani nie, že Francúzi, ale skôr francúzskí hráči na toto plácajú. Myslím si, že Francúzi si môžu pomaly honiť ego, ako by sa dalo povedať. Tí majú na jednu pozíciu 5 svetových hráčov, ktorí naozaj si myslím, že môžu hrať prím v každom zápase svetového ranku a svetového mundialu. No, niekedy je to naozaj skôr nevýhoda mať také možnosti, ako vidíme u francúzskej reprezentácie. No a určite, ak ste registrovali tie rôzne nominácie, tak asi dve, respektíve možno tri mená, ktoré najviac zarezonovali a o tých by sme sa mohli možno skrátke pobaviť. To je u Belgičanov určite Radžana Ingolan, záložník AS Rím, 6 gólov v tejto sezóne, 11 gólových nahrávok, napriek tomu miesto neho ide radšej talentovaný Tielemans z Monaka alebo dokonca Axel Witsel z Číny. To je jedno meno. Druhé meno určite Mauro Icardi, kanonier Interu, 29 gólov v 36 zápasoch. No a tretie meno a meno, ktoré možno najviac zarezonovalo v posledných dňoch, to je Leroy Sané, ktorý sa nedostal do nemeckej
nominácie napriek skvelým výkonom v Manchester City, kde on zaznamenal 14 gólov, 19 gólových nahrávok. Napriek tomu v konečnej nominácii nie je. A miesto toho ide podľa niektorých veľmi prekvapujúco napríklad Julian Brandt. Ale Sané nemá rozsekané triesla. Sané je zdravý. Sané je zdravý. Sané dokonca išiel na normálne na tréningový kemp Nemecka. Ešte dokonca zverejňoval na sociálnych sieťach, aký je vytešený, že sa blíži splnenie jeho veľkého sna. No, nakoniec to tak nejak nedopadlo. Ty si nám to... My ako komentátori máme spoločný chat a komunikáciu, samozrejme. Ty si nám to posielal, alebo som to našiel ja sám? Vieš, ako sa médiá dozvedeli nomináciu belgického tímu? No, tak to si nespomínam. Boli, novinári boli v centre belgickej reprezentácie natáčať reportáž a natáčali reportáž o tom, ako sa repre pripravuje, kde bude mať tréningy, kde budú hráči bývať, ako sú pripravení. No a na majstrovstvá sveta si každý z hráčov berie, respektíve dostal vlastný matrac, a na každom z matracov bolo prilepené meno hráča, ktorý ide na majstrovstvá sveta. Takže vlastne novinári takto, aj bez ohlásenia oficiálnej zostavy od trénera, sa z menoviek na matracoch dozvedeli, akí hráči budú v Rusku hrať a kto vlastne ide, kto nejde. A tam vlastne ešte bolo, rozhodoval sa o 5 menách z kempu tréningového, z toho posledného prednominačného, z tých prípravných zápasov. 5 hráčov nemalo isté miesto, no a takto chtiac, nechtiac sa to veľmi rýchlo dozvedeli. Ja som chcel ešte dodať k tomu Sanému, je to obrovské naozaj prekvapenie. Na druhú stranu, ja som potom niekde na internete registroval jeho štatistiku z reprezentácie. Neviem, či to boli všetky jeho štarty, alebo len posledných 12 štartov a žiadna ani len gólová nahrávka. Takže ak to Joachim Löw posudzoval podľa tohto, tak sa mu možno nedivím. Na druhú stranu, Sané naozaj v City mal ohromnú formu a keby som sa ja mal rozhodnúť, či Juliana Branta alebo Saného, tak určite vezmem tú druhú variantu. Tak asi nie si sám, ale ja si myslím, že Brand v repre, on sa vie zapracovať, on tam do toho herného štýlu, mne aspoň, že keď proste sa ukázal v nejakom zápase, tak sedel, respektíve aj v lige sa mi zdal byť celkom fajn, tak uvidíme, čo to bude, nechajme to na Joachima Löwa, nechajme to na obhajcov majstrovského titulu, a nech sa predvedú v tom najlepšom svete, nechajme sa prekvapiť, ako to nakoniec dopadne v prípade týchto hráčov. A popravde, ja by som možno prešiel ďalej, určite by sme mohli spomenúť Angličanov, to jednoznačne. Alex Oxlade-Chamberlain, Jack Wilshere, brankár Joe Hart, minimálne táto dosť významná trojica na majstrovstvách sveta nebude. Tam sme sa vlastne minule už v tom nepodarenom podcaste minimálne z toho pohľadu, že nám teda nevyšiel z technickej stránky, bavili o Angličanov v tom zmysle, že nejde Joe Hart, tradičná jednotka posledných šampionátov, a bude zaujímavé sledovať, ako si poradia mladíci. Podľa všetkého Jordan Pickford by mal byť jednotkou. Ja dúfam, že šancu dostane Nicky Pope, aspoň snáď v jednom zápase. V základnej skupine by sa ukázať mohol. Aj keď Angličania tú skupinu, ak sa nemýlim, nemajú práve najľahšiu, ale myslím si, že možno by sa tam možno zo zápase s Panamou, možno s Tuniskom mohla ukázať šanca možno pre Poupa, možno nie. No, on je tam ešte Butland hlavne. No to je tam ešte aj Butland. Ale k pointe. Myslím si, že rozhodnutie nezobrať Joe Harta je dobré, je správne, je odvážne a podľa mňa, ja naozaj sa trénerovi Southgateovi nečudujem a ja by som urobil asi to isté. Všetka česku Hartovi, vôbec nerobil hanbu tento rok vo West Hame, ale proste to zmenu chce a pýta si ju a došlo na ňu. No, Angličania tam majú celkom mladý káder, pomerne je to taký nástup, povedal by som, novej generácie. Ale to si nechajme na ten podrobný rozbor skupín, ku ktorému by sme sa snáď pomaly mohli aj presunúť, pretože skupín máme 8. Myslím si, že času na to bude mať dosť. A tak vlastne môžeme pozvolna prejsť teda k tomu, ako si my myslíme, že bude vypadať to rozloženie tých skupín. Možno by sme mohli v takej interaktívnej prognóze, ktorú ja som tu na internete našiel, aj zatipovať, ako by ten turnaj mohol vypadať, zatipovať si postupujúcich a potom aj tie vyraďovacie časti v rýchlosti. Ty vieš, čo mi napadlo?
Vždy, keď povieš nejaký čechizmus, raz dáme taký podcast, keď povieš čechizmus, ja si vypijem. Ja už som myslel, že ja, že to bude naopak. Tak dobre, tak si pijeme obidvaja, no to co? No, tu uvidíme, nejaký špeciál by to určite možno chcelo. Možno si takto budeme pripíjať, až po šampionáte zistíme, že naše prognózy boli takmer dokonalé. Uvidíme. Ale poďme k tým skupinám. No a samozrejme začať nemôžeme žiadnou inou, než samozrejme logicky skupinou A. Kde sú domáci Rusi, Saudská Arábia, Egypt a Uruguay? Na prvý pohľad z futbalového hľadiska si môžete povedať nič moc, tam ma to moc neláka. Na druhú stranu aj tam sa skýtajú samozrejme zaujímavé možnosti. Keby som mal v úvodzovkách v rýchlosti ja povedať za seba, za mňa, keď sa na to dívam, tak postup z prvého miesta určite Uruguay, z druhého tam bude záležať asi na faktore Mohameda Salaha, ale domácim Rusom ja absolútne neverím. Včera som zhodou okolností sledoval po očku, nie obrazovo, ale aspoň štatisticky, ich priateľský zápas proti Turecku, ktoré nastúpilo v úvodzovkách s B-čkovou zostavou. A Rusi mali za 90 minút, ak sa nemýlim, dve strely celkovo, jednu na bránu a z toho dali gól so šťastím. Remizovali 1-1, ale aj keď sa pozriete na tie ich ostatné prípravné zápasy, strelecký, totálne neproduktívny tím, absolútne bez sebavedomia, bez nejakej väčšej hviezdy a ja im naozaj absolútne neverím. Rusi, je dosť veľký paradox, ako Rusko zvykne vzbudzovať rešpekt, ako je to historicky úspešný tím, ako majú naozaj, ja si myslím, že predsa len stále silných hráčov a dobrý kader, ale je paradoxné, že Rusko, ak sa nemýlim, tak do tohto turnaja vstupuje rankingovo ako najslabší tím a zároveň aj s najväčším prepadom v rámci rebríčka FIFA. Naozaj tam, keď sa nad tým zamyslíte, každý tým, ktorý chce postúpiť, musí vyhrať skupinu, musí možno vyhrať ešte baráž, povyhráva väčšinou aj nejaké tie prípravné zápasy. Takže v podstate každý tým na tom rankingu len získa. Spomeňme si, my keď sme išli na majstrovstvá sveta do Juhoafrickej republiky, hneď sme zrazu boli na 16. mieste v rankingu FIFA. Teraz takisto postúpila Saudská Arábia, tam je tá je tuším už v top 30, neviem či nie 38. miesto, alebo ako Egypt sa vysunul vysoko, takisto Panamu to vystrelilo do top 50. Rusi, ak sa nemýlim, tí sú 65. A myslím si, že oni sú najnižšie, možno teoreticky by tam mohol byť ešte nejaký tým poblíž, možno neviem, či Saudská Arábia neprehrala prípravné zápasy, alebo možno tá Panama, možno som si pomýlil tú 50-ku so 60-kou. Naozaj zase taký veľký rozdiel to nie je s tými týmami, tam je to naozaj o jednom víťazstve a už idete 5-10 miest hore, takže to nie je zase taký veľký omyl. Za mňa osobne skupina A, jednoznačne favorizujem Uruguay, ten keď to bude mať v hlave poriadku, keď hráči budú v poriadku, keď zostáva zahrať to, čo má, jednoznačne víťaz skupiny. O druhé miesto si to rozdajú Egypt s Ruskom. Ja by som možno aj rád videl Rusov, ako by mohli ísť ďalej, aby sme mali ten efekt toho domáceho týmu v play-off, v tom 16 finále či 8 finále, proste to, ako príde vypredaný štadión, všetci kričia, všetci fandia, to je to vlastne to najlepšie na tých zápasoch. Ale ťažko, naozaj Egypt, to je tutový tým, to je tak dravý tým, ktorý výškovú prevahu asi na tejto skupine nebude, ale tam každý tak ide vyplutušu v každom jednom zápase, že naozaj neviem, čo viac dodať tejto skupine. No a posledná Saudská Arábia asi toľko. No ja by som hlavne dodal, že podľa mňa tam bude záležať na tom prvom zápase, ktorý sa hrá hneď vo štvrtok, podľa mnohých kľúčový zápas Rusko-Saudská Arábia. Tam si myslím, že ak Rusi nebudú bodovať naplno, tak proti Egyptu a Uruguay už nemajú šancu vôbec. Takže toľko skupina A, takže ak to mám zadať takto, tak asi sa zhodneme na tom Egypte na druhom mieste. Asi, hej. Tak asi ja tak. To tam vyplním, uvidíme, ako nám to pôjde ďalej. Poďme na skupinu B. Tam podľa všetkého veľkí favoriti dvaja, majstri Európy Portugalci, Španieli, ktorí majú čo napravovať po poslednom svetovom šampionáte, kde vypadli hneď v základnej skupine.
No a potom exotickejšie krajiny Maroko a Irán. Tak čo by si povedal k tomuto? Ja si myslím, že jednoznačne favoríti na víťazstvo Portugalsko, Španielsko a Maroko, Irán. Pre mňa osobne je toto veľmi ťažká skupina na typovanie. Tam stačí jednomierne zaváhanie Španielska alebo Portugalska. A ja si myslím, že Maroko a Irán už pôjdu jak bez té psi po šanci, po postupe. Tam si myslím, že naozaj to bude... Tam to bude o každej jednej chybičke, každom jednom momente, každom jednom bodíku a možno v celkovej bilanci aj o každom jednom gole. No, ja by som hlavne pripomenul, Maročania veľmi dobre hrali proti nám. A ťahnú sériu 16 zápasov bez prehry. Presne tak, oni nedávno dokonca myslím porazili Srbov 3-0, takže tie skalpy majú veľmi zaujímavé a určite by mohli byť čiernym koňom tejto skupiny. Takže myslím si, že budú chcieť určite trošku na vás čakať na to zaváhanie favoritov. A naviac ešte jedna dôležitá vec na Portugalčanoch je hrozne vidieť v príprave. Nehrá Ronaldo a Portugalčania tiež, podobne ako Rusi, nevedia dávať góly. A podobne ako to bolo aj na európskom šampionáte a na každých veľkých turnajoch v poslednej dobe s Portugalčanmi, dostávajú hrozne lacné góly, aby na to nedoplatili. To je jeden uhol pohľadu. Druhý uhol pohľadu je, že proste Ronaldo hrať bude a síce dostávajú vlastné góly, ale nedostávajú ich až tak veľa. To určite áno, no uvidíme, ale schválne nedá mi to si trošku do teba nerýpnuť. Keby si musel si typnúť, tak na víťaza typuješ? Skôr Španielov. Tam prišla dobrá generačná obmena, sú tam mladí hráči, ktorí môžu zastávať pozíciu budúcich lídrov. Už v kvalifikácii hrali veľmi dobré zápasy. Isco, ktorý v Reále nedostáva tak veľa príležitostí, sa v posledných dvoch rokoch zmenil na kanoniera španielského tímu. Naozaj ten v Reále dostane šancu na 5 zápasov, dvakrát v základnej zostave, trikrát ako striedajúci hráč za 3 mesiace a potom príde do repre, odohrá 3 stretnutia, strelí 6 gólov a dovido po vybavené. No a hlavne Davide Chea v bráne tiež, ak bude chytať ako v anglickej Premier League, tak to bude veľmi zložité mu dať gól. No tak tá obrana to je taká klasika, čo nová generácia hráčov, to je proste to, na čo sa dá spoliehať. U Španielov to najviac závisí najmä od stredu ihriska. To, ako to ide v strede, od zálohy a tá, ako je doplňaná útokom, ani nie obranou, ale hlavne útokom, tam to vlastne celé to visí, tam to celé viazne, respektíve od toho je to celé úspešné. To uvidíme, ako to bude poskladané v zostave, ako to bude celé vyzerať na štadióne. Prepáč, ja už len doplním. Ak to všetko ideálne vyjde každému jednému týmu, ja si myslím, že Španieli budú prví, Portugálci pravdepodobne druhí, ale podľa mňa veľmi tesne. A za nimi Maroko, Irán. Ja ak by som mohol, ja by som ich najradšej dal ešte narovnako na remízu 1-1. Pre mňa sú to tak typologicky rovnaké týmy. Naozaj Maroko si urobilo za posledné 3 roky tou sériou 15 zápasov bez prehry. Fantastickú sériu. A Irán, to je to, o čom sme sa tu už párkrát bavili. Aj pri tom neúspešnom podcaste, aj pri debate medzi nami. Irán patrí medzi lídrov azijského futbalu. Irán je naozaj, ak nerátame či už Japoncov alebo Južnú Koreu, Irán je proste z toho Blízkeho východu jednoznačne lídrom toho futbalového umenia. Ak sa prebojuje na majstrovstvá sveta, vždy sa s ním počíta, že je to taký tým, s ktorým možno sa neráta na prvé dve miesta, ale vie potrapiť favorita, vie uhrať body, vie dávať góly, vie brániť. Tam si myslím, že Maroko a Irán, tam to bude fakt, fakt dobrý, veľmi dobrý a veľmi vyrovnaný zápas. Podľa mňa ale možno lepšie dopadne pre Maroko. No, uvidíme, ja by som asi Maročanom tiež mierne veril viac. Poďme na skupinu C, tam je tým, ktorý bude asi hlavným favoritom, o ktorom sme tu už čo to načrtli, Francúzi. No a potom tri týmy, ktoré si to kľudne môžu rozdať medzi sebou o druhé postupové miesto. Austrálčania, jeden z tých klasických týmov na majstrovstvách sveta. Peru, to je trošku novinka. No a potom ďalší tím, tentokrát z Európy a zo severu, Dáni, ktorí vedia na turnajoch prekvapiť často, ale musím to koľkokrát proste, ako sa hovorí, sadnúť. No, musím to sadnúť, tam Dáni môžu stávať veľmi dobre na jednotlivcoch. To sú hráči, ktorí
vedia, majú sústavaní v Anglicku, sústavaní v Nemecku, sústavaní vo Francúzsku, v tých škandinávskych ligách to taktiež vôbec nie je žiadna hanba. Ak sa nemýlim, tak Dani môžu stávať na dvoch či troch hráčoch ešte z americkej MLS, ktorá, ja si dovolím tvrdiť, že za posledné 3-4 roky išla veľmi hore a veľmi kvalitatívne hore a aj marketingovo a návštevami hore. Takže uvidíme. Peru, no, tá novinka po koľkých 35 či 50 rokoch, či koľko. Jedinú zaujímavosť, ktorú viem o Peru, je, že poprvé sú tam skvelí hráči, po druhé hrajú zápasy v neuveriteľných nadmorských výškach a majú neuveriteľnú výdrž. A po tretie, keď Peru hralo rozhodujúci zápas o postup a rozhodlo sa, že postupí, tak pri jednom z veľkých miest vyhlásili na seizmologickej stanici poplach, pretože z toho blízkeho mesta išiel taký rachot, buchot a bordel, že seizmologické prístroje vyhlásili alarm, že sa blíži nejaké zemetrasenie a tak ďalej. Takže po toľkých rokoch to je vlastne všetko to, čo môžeme tak pri Peru hodnotiť. Ťažko povedať, ťažko. Peru je proste typický, tak je to 35 rokov, no, odkedy sa naposledy kvalifikovali Peruanci. Je to typický juhoamerický tím, nátlaková hra, založená na behaní a kondícii, hráči v strede zálohy veľmi nízky, ale veľmi silný, neboja sa ísť do súbojov, neboja sa supera aj okopať za cenu žltej karty. Naozaj, čo sa týka Južnej Ameriky, zhrňme to celé, v Južnej Amerike je smola, že sa môže kvalifikovať iba polovica tímov. Tam aj keby išli všetky z Južnej Ameriky na majstrovstvá sveta, každý by mal s každým jedným tímom problém. To určite áno, ale tak schválne asi sa zhodneme na tom, že Francúzi budú určite favorit. No tak jasné, ja som iba zhodnocoval tie ostatné a Austrália to je taký vlastne tradičný uchádzač. Ja mám Austrálčanov veľmi rád, každé 4 roky ja si užívam ich zápasy. Uvidíme, ako bude Cahill pôsobiť vpredu v útoku, či opäť zaznamená nejaké tie rekordné góly. Môže sa vyrovnať účasťou na majstrovstvách sveta Nemcovi Klozemu, 5. turnaj pre tohto Austrálčana. Uvidíme. Francúzi jednoznačne ako víťaz skupiny. No a druhé miesto... Ja by som možno veril Dánom. Ja si tiež. Podľa mňa zaváži hodne faktor, ako bude chytať Schmeichel. Ak bude v takej forme ako v Premier League Eriksen, tak jeho tvorivosť môže zavážiť. Samozrejme, bude chýbať Lord Bentner a to je, čo si budeme hovoriť. To je kráľ. To je legenda. To je neskutočný fenomén dánskeho útoku. Na druhú stranu Dáni tam určite budú mať koho nasadiť, no ale asi sa teda zhodneme na tých Dánoch. Aj keď nehovoríme, že to bude nejaké určité s nejakým náskokom druhé miesto, ale bude to asi také vybojované druhé miesto. Asi sa zhodneme, ale ja, pre mňa sú tieto tri týmy Austrália, Peru, Dánsko taký triumvirát presne toho, čo som spomínal pri Maroku a Iráne v tej predošlej skupine pri Španielsku a Portugalsku. Ja vôbec by som sa nedivil, ak by ešte posledný hrací deň nebolo jasné, kto postupuje, ak by pred posledným tretím hracím dňom v skupine Austrália pred zápasom z Peru pokojne postupila z posledného miesta až na druhé. Dajme tomu, Dáni prehrajú so Francúzskom, Austrália porazí Peru a zrazu zo štvrtého týmu je druhý, možno ešte prvý, uvidíme kto ako. No je hlavne možno paradox, ktorý by nikto nečakal, že táto skupina je z pohľadu rankingu najlepšia, pretože Francúzi sú 9. a Austrálčania 39. Peru 11. Dánsko 12. Je to z pohľadu tohto faktoru to najlepšie na tomto šampionáte. No ale teda budeme tesne veriť Dánom na druhé miesto a poďme plynule na štvrtú skupinu, nech sme aspoň v polke. A tam máme, a to je skupina smrti. Argentína, prekvapenie z posledného Eura Island, tradičný účastník a často čierny kôň turnajov, Chorváti, no a potom Nigéria, ktorá zažíva takú novú obrodu. Tam to bude asi naozaj spektakulárne, každý zápas, myslím si, že bude veľký zážitok. Argentínčania, tí, tam by som bol veľmi prekvapený, ak by to nezvládli, na druhú stranu aj také už sme záležitosti zažili na predošlých veľkých turnách, že naozaj... No veď spomeňme si na Španielov v Brazílii. Presne tak, takých prípadov je proste každý šampionát niekoľko, ale napriek tomu, ja by som im asi veril, že z tej skupiny postupia ako prvý. No a to druhé miesto, no
tam si myslím, že paradoxne ja asi stejne najmenej budem veriť Nigérii. Prečo? Pretože je to možno paradoxne mladý tím. Asi bude o to viac zdravý, ale podľa mňa tie skúsenosti tam budú chýbať. No a potom bude o druhé miesto podľa mňa rozhodovať zápas Island-Chorvátsko. Ak to Islandiania zabetonujú, tak ako oni to vedia, tak si myslím, že Chorváti budú mať veľký problém a aby tam nebol scenár, že Islandu bude stačiť aj remíza a oni sú schopní určite ukopať. To hej, ale ja by som možno jednu vec doplnil. Ja si myslím, že ak nebude hrať Gylfi Sigurdsson, ak sa nestihne dať dokopy, tak podľa mňa to Island nedá. Ja si myslím, že Island, ak tak bude tretí, ak nie, možno štvrtý, samozrejme Nigeria má mladý tým, Nigeria je v Afrike niečo, je to, ako som spomínal, ten Irán pre Áziu. Proste ten asi najlepší tým Blízkeho východu, jeden z najväčších vždy favoritov pre tie azijské poháre, azijské turnaje a tak ďalej. Nigeria je toto v Afrike s pobrežím slonoviny, s Egyptom, s Alžírskom, teraz už aj teda s Maročanmi za posledné 2 roky, občas tam patrilo aj Tunisko, a Demokratická republika Kongo, tam sú taktiež veľmi silní hráči, Juhoafrická republika. Ťažko povedať, ale ja si myslím, že ten, tak ako sme sa rozprávali o Portugalsku a o efekte Cristiano Ronaldo, ja si myslím, že tu zaváži aj efekt Gylfi Sigurdsson. Už ani v tej príprave bez Sigurdssona, v tých posledných prípravných zápasoch, to nebolo ideálne. A ja proste, ak by som mal natipovať, Argentina 1, Chorvátsko 2 a dajme tomu, že ten Island ešte potvrdí tú svoju fazónu, že vie drieť, tak Island 3, Nigeria 4. Tak si myslím ja. Dajme to tak, že naozaj to bude o to druhé miesto veľký boj, možno aj Nigeria sa do toho ešte kľudne môže zapojiť. Toľko teda prognóza skupiny štvrtej, poďme na tú piatu. Tam je to opäť zaujímavá zmes tímov. Brazílčania, ktorí zase majú čo napravovať a formu rozhodne majú, naviac ich môže tešiť, že sa vrátil Neymar vo veľkom štýle. Potom Švajčiari, ktorých, ako vieme, ty pasuješ medzi možných čiernych koňov turnaja. No a potom Kostarika, ktorá prekvapila na poslednom šampionáte a Srby, s ktorými tak nejak nikto nepočíta, ale to zase môže byť ich výhoda, to sa často hovorí. To určite môže byť ich výhoda, akorát, že Srby pri všetkej úcte kvalifikácie zvládajú skvele, ale potom prípravné zápasy ako tak, ale veľké turnaje im proste nejdu. Im proste veľké turnaje nejdu, nedarí sa im tak, jak by sa im dariť malo. Ťažko povedať, Kostarika. Ak niekto má prekvapiť v tejto skupine mňa osobne, tak opäť raz by to mohla byť Kostarika. Proste ja osobne Brazíliu mám jednoznačne na prvé miesto, Švajčarov na druhé, Kostariku na tretie a Srbsko na štvrté. Tak ako to bolo vyžrebované do tej skupiny, tak presne si aj myslím, že to bude. Ale ak niekto by mal vystreliť medzi tú prvú dvojicu, tak Kostaričania. Tak ako tomu bolo, ako si hovoril presne v Brazílii pred 4 rokmi, tak si ja myslím, že to bude aj teraz. Takže myslíš, že Kostarika bude druhá, alebo teda Švajčiari? Nie. Ja viac favorizujem Švajčiarov, ale ak ich má niekto ohroziť, ohroziť možno ešte aj Brazíliu a Švajčiarsko, jednoznačne Kostarika. Srbí proste nie, Kostaričania na to jednoznačne majú, predviedli to, ukázali to, klasifikovali sa výborným štýlom na majstrovstva. Takže nie do čom. Uvidíme, určite Kostaričania, ak im zachytá zase na vás, ako sa mu to podarilo vlastne na tom šampionáte v poslednom, kde si vlastne potvrdil svoje renomé brankára, ktorý patrí medzi svetovú špičku, tak to môže zavážiť. Skupina F, tam sú Nemci ako obhajcovia majstrovského titulu, potom Mexičania, ktorí určite môžu byť jedným tiež z nepríjemných súperov. Ďalej Švédi, ktorí sú tradičným účastníkom, ale nikdy na tých turnajoch veľmi nič neuhrajú. A potom Južná Kórea, ktorá asi bude, aspoň za mňa, najslabším článkom tejto skupiny. Pre mňa osobne v Južnej Kórei chýbajú hráči, ktorí by mohli hrať tie najlepšie svetové súťaže. Predtým sme tak zhruba roku 2010 a trošku skôr sme videli veľký progres. Veľa Jokorečanov sa začalo tlačiť do Anglicka. Jisung Park, samozrejme, na to nesmieme zabúdať. Ja si myslím, že tam bude hrať rolu, ako bude hrať Heung-Min Son. No, presne to. Heung-Min Son z Tottenhamu, potom zo Swansea.
Ki Sung-jong zo Swansea. A to je to, čo som chcel povedať. Ešte niekoľko hráčov v nemeckej Bundeslige. Ak sa nemýlim, jeden alebo dvaja vo Francúzsku. To je síce pekný základ, lenže títo hráči sú stálice vo svojich ligách a stálice vo svojich tímoch. Tam za posledné 4 roky sotva niekto pribudol do týchto súťaží a to je to, na čo som chcel poukázať. Jokoričania môžu na týchto hráčoch stavať, môžu stavať na ich skúsenostiach, ale neprišiel žiadny progres. A neviem, či dokáže ten zvyšok tímu vlastne urobiť ten krok v ústrety tým najlepším hráčom a či im dokážu sekundovať a či títo 4 a 5 hráči z anglickej, nemeckej Bundesligy a z Francúzska, či dokážu utiahnuť celé družstvo. To určite si môžem súhlasiť. Švédi podľa mňa dobre prekvapili s Talianmi, ale tí v tej dobe nezažívali úplne najvydarenejšie obdobie a tam proste tú silu nevidím. Chýba mi tam tímovosť. Mne tam nechýba tímovosť. Ja by som podľa nich iba staval na tímovosti. A ja si myslím hlavne, že naproti trebárs Dánom, aby sme to porovnali tak nejak podobné týmy, tak oni nemajú ani takéto Dynamo v zálohe, ako je Eriksen, nemajú ani natoľko kvalitného brankára, ako je Schmeichel. A tam proste chýbajú tie, aspoň jedna individualita v každej rade. Nejde ani Zlatan Ibrahimovič, ktorý by možno vedel strhnúť trošku ten tým. Budú to mať veľmi ťažké. No, ale aj tak sú na majstrovstvách. Sú, áno, ale aby to naozaj nebolo len o tom, že prídeme, vidíme, zúčastníme sa a ideme domov. Takže toto by mohla byť výhoda Mexičanov, ktorí si ale utrhli pred šampionátom tak trošku škandály, chlapci si boli užiť až možno neprimerane. Á, 30 prostitútok versus 9 hráči? Presne tak. Ale tak, ale tak niekto to rád horké, niekto si rád užije trošku viac než obvykle. A niekto to rád horké a niekto to rád bukaké. To je samozrejme tiež možnosť. Ale. Ďakujeme, toľko skupina F. Ale čo som chcel hlavne ešte podotknúť, ono, Nemci sú hlavný favorit, ale aby tam trošku nezavážili tri faktory, ale k tým sa úplne podrobnejšie dostajeme až ešte trošku pozdejšie, iba to nastrelím. Manuel Neuer nerozchytaný za A, za B pred šampionátom tam boli nejaké roztržky na tréningu medzi myslím Rudigerom a ešte jedným z obrancov, ktorí sa tam pobili na tréningu. To je druhý faktor a hlavne Nemci nejak nemajú formu, prehrali aj s Rakúskom a to sa veľmi nestávalo. Prehrali aj s Rakúskom, ale Rakúšania doma vedia. Rakúšania majú za sebou fantastickú kvalifikáciu. Tam sa naťahovali, ak si dobre pamätám, iba s Albancami. A to je všetko. A hlavne Nemci, to je typické turnajové mužstvo. Presne tak. Kvalifikácia, turnaj, to je naše. No a prípravné zápasy, pripomeňme si pred Eurom zápas so Slovenskom 1-3. No a vieme nakoniec, ako to potom celé vyzeralo, ako to dopadlo. Takže asi sa zhodneme na tom, že Nemci výhra a z druhého miesta Mexiko. Za mňa určite Mexiko. Určite. A potom asi Švédsko a až tak Južná Korea. Ja si myslím, že Juhokorejci tam budú doplácať hlavne na tú druhú vlnu hráčov. Ideme na predposlednú skupinu. Tam máme Belgičanov ako tým, ktorý mnohí pasujú za čierneho koňa turnaja. Potom Angličanov, od ktorých opäť hodne ľudí očakáva, že konečne príde veľký úspech. No a potom dva týmy, s ktorými sa tak nejak vôbec nepočíta. To je Tunisko, ďalší zástupca Afriky a jedno z najväčších prekvapení, čo sa týka účasti vôbec na šampionáte, a to je Panama. Tak tu za mňa, ak by som mal hovoriť, podľa mňa Belgičania ukážu silu, vyhrajú tú skupinu. Angličania, tí budú druhí. Zaváži určite vzájomný zápas. Ja od neho očakávam buď výhru Belgická, alebo remízu. Nehovorím, že to bude suverénna výhra. Ja ale skôr remízu. Ale bude to výhra a podľa mňa proste s Panamou a s Tuniskom tam by som bol veľmi zaskočený, keby tieto týmy zakopli. Ja si skôr myslím, že Belgicko-Anglicko to bude remíza a možno ťažko vybojovaná pre Belgičanov, ale zas o víťazovi skupiny by potom v prípade víťazstiev obidvoch tímov nad Panamou a Tuniskom mohli rozhodovať skore. A to je ten paradox, ktorý Angličanom veľmi nevychádza, že Angličania, aj keď možno dajme tomu dajú Paname 4 a Tunisku 2 alebo 3, proste príde moment, kedy Belgičania dajú viac. No. A
a Angličania tiež často na to takto doplácajú, že skončia druhý v skupine, veľmi tesne, a potom štvrťfinále, 16 finále, 8 finále, vždy im už potom vidie niekto taký, s kým majú obrovský problém. A plus ja by som dodal jednu myšlienku, ktorú ja dlho sebe nosím. Ja Angličanom začnem viac veriť až od budúceho eura. Ja už som myslel, že od vyraďovací časti. Nie, alebo až keď umrem. Po toľkých rokoch, čo im to nejde. Nie, je možné, že mám pravdu. Stadne umriem pred tým eurom. To snad, nie? No, ale skôr Angličanom asi od toho eura. Majú veľmi mladý tým, ktorý nemá až toľko celkovo. Ty si mi teraz posielal peknú tú štatistiku. Každý jeden tým bol v tabuľke zhodnotený podľa priemerného veku a priemerného počtu štartov v reprezentácii. Presne tak. A Angličania boli veľmi nízko a veľmi na krátkej line v tej tabuľke. A myslím si, že to je ten taký prístup toho, už teraz sú veľmi dobrí, ale myslím si, že tak, keby ten tým sa udržal pokope a nebude sa to opäť miešať ako šialené, tak si myslím, že o tie 2-4 roky to môže byť top. A hlavne Belgičania, za mňa, ak mám povedať svoj názor, tak mi príde, že ako jeden z mála tímov majú naozaj obrovskú, ale obrovskú kvalitu v každej jednej rade. V bráne Courtois, obrana, či už Vertonghen, Alderweireld, záloha. Tam málo kto môže povedať, že ich bude tiahnuť duo Hazard, De Bruyne. No a v útoku, či už na krídle Mertens, alebo v strede Lukaku, to sú obrovské naozaj možnosti, ako dosiahnuť dobrých výsledkov. No ale poďme k tomu. To už bola skvelá sila toho kádra už v Brazílii. Naozaj, to, ja si myslím, že teraz to bude, len sa to bude teraz stupňovať a to je presne to isté ako Anglicko. Opäť, Euro, majstrovstvá sveta a Belgičania vekovo nie sú až tak ďaleko, čo sa týka toho priemeru a tí hráči majú ešte asi raz toľko reprezentačných štartov ako práve Anglicko. Presne tak, no ale poďme k tej našej prognóze. Schválne, ako to teda vidíš ty, ja už som svoj ty vlastne naznačil teda. No ja tiež, Belgicko, Anglicko. No a potom tá tretie, štvrté miesto, asi skôr tá Panama, tak Tunisko. Tunisko ja je veľmi dobrý. Tiež veril. Tunisko, to som teda spomínal už skôr pri tom Egypte a Nigerii, to je ten jeden z tých skôr afrických lídrov futbalových, ale Panama opäť, to je ten juhoafrický, latinskoamerický, lepšie povedané, latinskoamerický a z tej Strednej Ameriky, tá futbalová škola, tá technická, tá veľmi agresívna, silná. Panamčania podľa mňa budú mať trošku problém s Tuniskom, ale myslím si, že to dajú. Poďme na poslednú skupinu a tá je dosť nevyspytateľná. Máme tam Poľsko, máme tam Senegal, máme tam Kolumbiu, ktorá prekvapila na poslednom šampionáte a takisto ďalšieho tradičného účastníka Japonsko. Takže vlastne zastúpenie prakticky z každého kontinentu. Ja si spomínam, že minule, keď sme nahrávali podcast, tak si mi spomínal, že Poliakom veľmi neveríš. Myslím, že sme sa zhodli na tom, že Kolumbiu vidíme ako favorita a že by mohli to druhé miesto uchvatnúť Japonci. Japonci možno, ale ešte raz opakujem, ja možno skôr by som ešte Senegal pred Japoncami. No, tam si myslím, že zaváži, ako bude hrať Mané. Tam zaváži, ako bude hrať Mané, ale Senegal predsa len má viac na čom stavať ako Japonci. Opäť raz, to je to. Zas sa budem opakovať. Zas to je to, čo som hovoril. Ale presne Japonsko, malí hráči, rýchli hráči, kondička za 6 európskych tímov, len bohužiaľ nie sú tak až tak extra technicky zdatní a tam opäť raz to závisí na tak 2-3 hráčov, ktorí môžu zlomiť zápas. Zatiaľ, čo Senegal má viac hráčov v top európskych ligách, na ktorých môže stavať, tí majú tiež fantastickú kondičku a sú fyzicky trošku viac zdatní. A to si myslím, že by v porovnaní Senegalu s Japonskom mohlo zavážiť. Kolumbia, to je taká stalica samozrejme. No a Poľsko, nie že Poliakom neverím. Poľsko je taký tým, ktorý môže skončiť od prvého miesta až posledný. To je presne taký tým. Ja myslím si, že Kolumbii neujdu prvé dve miesta. Senegalu druhé, tretie. Japonci, no ja si myslím, že Japonci budú asi štvrtí. Ale samozrejme, nie možno až tak ďaleko od postupu. Ale Poliaci, to je presne ten tým, ktorý môže skončiť s 0 bodmi a s 12 bodmi. No, pardon, 9. Už samozrejme. Podľa tejto prognózy je vidieť, že naozaj táto skupina možno bude tou najvyrovnanejšou. Ale keby sme teda museli, tak asi sa zhodneme Kolumbia prvá? Asi áno.
Asi áno, no Asi a to áno, druhé asi to bude. miesto, tam by sme si asi museli poriadne rozpitvať všetky podrobnosti, ale teda... Ja by som tam dal Poliakov asi. Zahrali dobre, kvalifikáciu. Tie zápasy priateľské taktiež relatívne dobre zvládajú. Ak si toto udržia, podľa mňa im postupne ujde. Tak tam dajme teda Poliakov na druhé miesto a schválne sa poďme pozrieť, ako by vypadalo 8 finále. Uruguay, Portugalsko, poďme to rovno v rýchlosti iba tak natipovať, ako by sme to poslali ďalej. Prvé 8 finále, keby bolo takéto, tak ja osobne asi by som veril juho Američanom. Ja skôr Portugalsku. Tak si schválne, raz, dva, tri. No tak si vyhral, tak tam dáme Portugalčanom schválne. Druhé 8 finále nám tam vychádzalo Francúzsko-Chorvátsko, tak Francúzi, na tom sa zhodneme. Brazília, Mexiko, Brazília, Belgicko-Polsko, Belgicko, Španielsko-Egypt. No a Argentína-Dánsko, Argentina. Tak počkaj, to máme 6. Nemecko, Švajčiarsko, Nemecko a Kolumbia, Anglicko. No, Angličania. Asi by to nejak Angličania ukopali. Poďme na štvrtfinále, tam to už bude zaujímavejšie. Portugalsko, Francúzsko. Francúzi. Tak, tam by som asi súhlasil určite. Brazília, Belgicko, to bude zaujímavé. Brazílčanov by som dal ja. No, asi áno. Asi áno, nehovorím, že to bude jasné, ale asi áno. Belgičania majú super tým, ale ako som hovoril, favorizovať proti Brazílii budeme možno podľa tak najbližšie 4 roky. Skôr no, nie. Asi áno. Španielsko, Argentína, tam ja som za juho Američanov. Tiež. Skôr tá skúsenosť hovorí za. No a veľké derby by sa nám črtalo Nemecko-Anglicko. Nemci. Ja si je myslím, že áno. Je to značne Nemci. Poďme na semifinále. Francúzsko-Brazília. Tak to už by bol teda bitva veľká. Za mňa Brazília. No, ja by som asi veril skôr Francúzom. Striháme. Tak poď. Raz, dva, tri. Tak som vyhral, takže dávame Francúzov. No a Argentína, Nemecko, to je repete nedávneho tiež veľkého súboja medzi týmito dvoma týmami. Vtedy Nemci vyhrali. Ja by som typoval Nemcov. No, ja asi tiež. Ja si myslím, že aj keby som mu to hrozne prial, tak Messi bude mať asi zase pech. No a finále Francúzsko-Nemecko. Pre mňa Nemci. Za mňa Francúzi. Tak uvidíme, či sa vôbec jeden z týchto tímov dostane do finále. Toto bola naša rýchlo prognóza toho, ako to odhadujeme my na turnaji. No a poďme k poslednému tématu a to je téma také, každý turnaj má svoje príbehy a ja som tu v skratke pripravil takých 5 určite zaujímavých príbehov, ktoré sa oplatí sledovať a ktoré si môžeme rozobrať. A začal by som možno takým najmenej zaujímavým, Island. Prvá účasť na svetovom šampionáte, tam to bude zase žiť. Sám som zvedavý, koľko Islandianov príde na svetový šampionát, do Ruska to zas tak ďaleko nemajú, je to tiež na severe v podstate. A už sme sa tu o nich bavili, ako im veríme, ako im neveríme. No, ako sa na to dívaš ty? Celkovo na tú ich účasť vôbec a to, ako sa s tým budú popasovávať. To bude jedna veľká vikingská party, to bude jedno veľké fandenie, to bude jedno hu a hu a tak ďalej. A ja si myslím, že aj diváci, aj fanúšikovia, aj hráči, ja si myslím, že každý si to užije. Možno zo strany Islandianov to nebude najkrajší futbal, ale podľa mňa to určite bude jeden z najkrajších zážitkov. A určite by sme dopriali, aby to naozaj stihol aj Hilfi Sigurdsson, pretože on je takým islandským doslova futbalovým bohom a v podstate vzhľadom k jeho veku to je možno aj dosť možno posledná šanca zahrať si. Poďme na druhé téma, a to je niečo, o čom sme sa tu bavili aj minule. Ja som tu vtedy hovoril, že to bude pre mňa jeden z príbehov turnaja, moc by som mu to prial, Messi. Messi a jeho tiež možno posledná šanca vybojovať titul majstrov sveta. Spomeňme si na iné slávne desiatky, ktoré to dokázali, či už Maradona, Zidane, Platini dokázal vlastne tiež doviesť k titulom svoju reprezentáciu ako veľký hráč s číslom 10. Messi mu sa to vyhýba, Messi za to bol kritizovaný často aj za nezvládnuté turnaje na šampionáte Južnej Ameriky. Bol blízko na tom poslednom šampionáte, ale ani tam to nevyšlo. A komu budeš veriť prípadne pri tentokrát? Ja verím jemu, ale neverím Argentíne.
No, ja si myslím, že paradoxne, ak Argentína má silu v ofenzíve, tak aby nedoplatila na takéto typické južanské poďme dopredu a na defenzívu sa vykašľame. No, presne, toto je jedna vec a druhá, to, o čom sme sa už bavili neraz, Messi má už v reprezentácii trošku iné povinnosti, ktoré sám aj na seba preberá a aj mu ich dáva sám tréner. Messi už nie je tým typickým hráčom, ktorý len tlačí, prejde 4-6 hráčov, potom pálí na bránku a rozhodne zápas. Messi sa často sťahuje, často rozohráva cez stred poľa a často vysúva už tých ďalších, ktorí sa majú vpredu ukázať a nie on. To robí aj v Barcelone už veľmi často a to robí aj v Argentíne a nechcem zo seba ja robiť nejakého veľkého odborníka alebo čo, ale mne sa nepáči, keď rôzni futbaloví kritici toto nevidia proste, že hráč už dávno vo svojich 30 rokoch sa nespolieha len na to, že bude vpredu šprintovať, vypľúvať dušu, len na to, že by dal 18 gólov za turnaj a všetci sa z neho poskladali na kocku. Ale proste už má so svojou skúsenosťou proste iné povinnosti. Takže ešte raz, prepáč, Messimu, čo sa týka herného prejavu, verím, Argentíne celkovo na triumf nie. Uvidíme, myslím si, že vyraďovačka to bude jasné a tam sa potom zase ukáže aj psychická kvalita celkovo. Ďalší určite zaujímavý príbeh, Egypt. Nie len z pohľadu Mohameda Salaha, ktorý bol asi najväčšou futbalovou kometou sezóny z pohľadu výkonnosti a potom hlavne taktiež príbeh ich 45-ročného a vlastne už podľa potvrdených štatistík najstaršieho účastníka ako hráča svetového šampionátu, ich brankár, ktorého dokonca označil Didier Drogba ako najťažšieho supera z pohľadu brankárov, ktorému kedy čelil. No tak v 45 rokoch už máš toľko skúseností, že až. Myslím si, že to je niečo ako ten maďarský prípad Gábora Királiho, ktorý naozaj rýchlostne, pohybovo, možno ani pozične to nie je dokonalé, ale vždy je ten hráč tam, kde má byť. Vždy, už aj pri Kiralim na Eure, koľkokrát sme v prednose hovorili, že Királi už pred strelou hráča urobil pol sekundy dopredu, urobil krok tam, kde lopta išla. Proste to už je... To je proste hlava, rozum, skúsenosť, to už je to, že ten brankár už ani nie, že číta tých hráčov, ten už natoľko pozná tie herné situácie a tie pozície, že on tam proste ide a v úvodzovkách on už môže mať uprdele, či to dopadne gólom alebo nie, keď v 90% prípadov jeho kariéry to gól nebol a v 10% áno. Takže... Drogbovi a jeho slova na margo tohto golmana sa vôbec nečudujem. Mňa by skôr zaujímal tvoj názor na Saláha, či mu veriť, že dokáže zažiariť, prípadne potiahnuť Egypt takým štýlom, ako ťahá Liverpool. Áno, verím, ale to je opäť ten problém toho, kto ho doplní. Keď to bude tak ako u Messiho, že všetci iba na neho pozerajú a on musí už aj sa naučiť aj tvoriť hru, aj musí dávať góly, aj každý všetko, ho za všetko kritizuje, tak by to mohlo byť veľmi, veľmi ťažké. Tam si myslím, že Salah by sa mohol napríklad spoliehať, ak sa nemýlim na Leicester, tak bude Elneny. Ja myslím, že bude. Ja myslím, že bude. A Elneny je v strede poľa jedným z tých ťahuňov. Keď jemu pôjde turnaj, Salah bude mať o to ľahšiu úlohu a o to viac sa bude môcť sústrediť na útok. No a určite aj z Premier League známy Soby. Presne tak. Tento útočník, ktorý je v Egypte tiež veľmi obľúbený. Škoda možno, že v týchto rokoch paradoxne nehráva Ahmed Mido, ktorý tiež pred x rokmi bol v Premier League Egypťanmi doslova uctievaný a bola to hviezda v tej dobe. Teraz by sa mu to určite hodilo ešte viac. To je teda tretí príbeh, no a zostávajú nám ešte dva, tak poďme v rýchlosti na to. Ronaldo, či po tom, ako dotiahol Portugalčanov k európskemu titulu, má na to, vzhľadom k faktu, že už vyhral Španielsku ligu, vyhral Anglicku, vyhral Ligu majstrov niekoľkokrát, má na to, aby Portugalčanov doviedol k niečomu väčšiemu aj na takto veľkom turnaji? Ja si myslím, že má a podľa mňa aj Portugalsko by mohlo mať. Záleží na tom, či to bude taký tímový výkon, ako bol na Eure. Jedna vec je, že ten tím sa výrazne obmenil. Tam dosť významná časť tímu z Eura, z tých hráčov, ktorí vyhrali Euro a sú majstrami Európy, sa na... Majstrovstvá sveta v Afrike, všade už sú tie majstrovstvá. Tak ešte raz, na majstrovstvách sveta v Rusku sa veľa tých hráčov neukáže. Uvidíme, ako to pozmení toho tímového ducha, ja si myslím, že Portugálci stále na to majú. Nemyslím si, že to finále dajú,
ale rozhodne ich šance nevnímam ako čistú nulu. Myslím si, že je tam nejaká nádej, mohli by. Ale čo sa týka Ronalda, ja by som sa nesústredoval na to, či on bude majster sveta alebo nebude. Samozrejme, raz mu to určite bude chýbať vo vitrínke. Ale ja by som sa spoliehal na to, že on bude veľkým vodcom a veľkým lídrom týmu. Či už bude dávať góly, alebo nebude dávať, videli sme to na Eure. Zranil sa, vystriedal, skákal vedľa trénera, motivoval hráčov, odvádzal fantastickú prácu, psychologicky toho strašne veľa na seba zobral a to ani nebol na trávniku. Takže naozaj, ja to skôr očakávam, že by mohol ukázať, ako dospel a aká veľká osobnosť môže byť aj mimo ihriska, aj na ihrisku. A nech už ten turnaj dopadne akokoľvek. Na druhú stranu, aby na ňoho Portugalčania naozaj nespoliehali až moc, to si myslím, že by mohla byť ich negatívna stránka, pretože naozaj, ak sa obrana sústredí na Ronalda a Portugalčania budú musieť hrať v úvodzovkách bez neho, ako keby na ihrisku nebol, tak to budú mať podľa mňa veľmi zložité. No a posledné téma, to je téma, ktoré mňa zaujalo, až potom som si to vlastne pri tom uvedomil, že mi to ani nedošlo pred týmto svetovým šampionátom. To je prekliatie majstrov sveta. Na čo narážam? Pripomeňme si posledné šampionáty. Francúzi v 98. vyhrali titul, v roku 2002 nepostúpili zo skupiny. To isté sa stalo 2006, Taliani majstri sveta, 2010 nepostúpili zo skupiny a to isté sa stalo Španielom. 2010 majstri sveta na poslednom šampionáte vyhoreli. Nemci, aj vzhľadom na to, akú skupinu majú, asi nepostup zo skupiny, to by bol absolútny šok. Na druhú stranu, aj keď my sme ich tu natipovali na to, že minimálne do finále by asi mali dojsť, myslím si, že sa ich to prekliate bude týkať aspoň toho, že by mohli zaklopítnuť vo vyraďovačke? Tak ako mohli by, ale záleží na tom s kým. V skupine určite nie, v žiadnom prípade. A vo vyraďovačke záleží na tom s kým, aký tým, ako sa na nich pripraví, v akom rozpoložení možno oni budú, s akou štatistikou vyjdú zo základnej skupiny. Ale ešte raz, ja si myslím, že nie extra. Minimálne v tom prvom alebo druhom kole vyraďovačky do toho 8 finále. Nebojíš sa toho, že naozaj Neuer bude paradoxne ich slabou stránkou? Ja nemám veľmi rád štýl toho, ako Neuer chytá. Neuer je fantastický brankár na brankovej čiare, v 16-ke a tak ďalej. Ale tie výbehy zo 16-ky, tie mal výborné tak možno pred 5-6 rokmi, keď to začal predvádzať. No a potom, keď si spomenieme tie 3 roky dozadu, keď Real vyradil Bayern, aké banány tam dostával, ako Ronaldo mu takmer dal 3 góly z polovice ihriska v Lige majstrov. To som vtedy kritizoval veľmi, naozaj strašne sa na to, on sám spoliehal, strašne sa na to spoliehal celý Bayern, nakoniec na to doplatil. Je po dlhodobom zranení, uvidíme, čo si dovolí, aké bude mať ego a na čo si bude veriť. Však práve, že sa vrátil do brány a v tom spomínanom zápase s Rakúskom a veľmi chválený nebol. Takže uvidíme, veľký turnaj, to je o to väčší tlak a na to by mohli práve v tejto súvislosti Nemci doplatiť. Toľko teda také, povedzme, 3 hlavné témy, ktoré sme dneska chceli prebrať. Myslím, že sme to zhrnuli veľmi zaujímavo. Náš pohľad na svetový šampionát už tým pádom je vám známy. Však tu sedíme už hodinu. Je to naozaj neuveriteľné, dokonca sme prekonali minulý diel. Ale o to viac asi už sa zhodneme na tom, že je pomaly čas sa rozlúčiť a povedať nejaké asi posledné slová na úvod. Už aj pivo mám teple. To je špatné, to je výrazne špatné. No nič, tak ďakujem vám všetkým veľmi pekne. Komentujte, lajkujte, zdieľajte. Negatívne pripomienky a dislajky neberieme, ty si nechajte. A tak, no, ďakujem veľmi pekne. Teraz nevieme presne povedať, ako bude znieť ten zvuk toho, čo teraz z nás ide a čo budete počuť. Budeme sa určite snažiť nejak upraviť, aby sa to dalo počúvať. Pevne veríme, že na budúce to bude ešte lepšie, ešte vydatnejšie, že sa s technikou popasujeme ešte úspešnejšie, že to bude stať za to. Dnes sme tu sedeli hodinu, už tu sedíme vlastne dlhšie ako hodinu.
ťažko povedať, ako dlhé budú ďalšie časti. Dúfam, že asi trošku kratšie, samozrejme pri prvom diele sme sa trošku rozohnili, ale uvidíme. Nechajte sa prekvapiť, za každú vašu priazeň, posluch na 30 sekúnd, posluch na celú hodinu, za všetko to vám veľmi pekne ďakujeme, veríme, že to nebolo prvý a posledný krát. No a čo viac, majstrovstvá sveta sa začínajú o chvíľu, o nedlho. Uvidíme, kto zvíťazí, uvidíme, kto prehrá, uvidíme, kto prekvapí, uvidíme, kto sklame, nechajte sa prekvapiť a necháme sa aj my prekvapiť. Uvidíme, nakoľko sme to odhadli správne. A nakoľko nie, a keď nie, mali sme viac vypiť. A uvidíme. A taktiež uvidíme, kedy bude druhá časť nášho podcastu, určite si ho nechajte ujsť, určite sa budeme snažiť oveľa, oveľa zlepšiť. Aj za vašej pomoci, za ktorú ešte raz vopred ďakujeme. Sledujte Facebooky, sledujte všetko, kde sme a kde budeme a kde ste. A tak, dovidenia, do počutia na budúce. Presne tak, budeme sa tešiť aj na budúce. A ďakujeme veľmi pekne.